Vítam vás pri obrazovkách televízie Bratislava, začína sa Metro dnes. Hneď po krátkych správach vám ukážeme, čo všetko dokážu chlpatí asistenti Bratislavského colného úradu a aké úspechy už majú za sebou. No a krátko na to si s Petrom Habarom z Národného bezpečnostného úradu pripomenieme večne živú tému podvodníckych e-mailov, ktoré žiaľ neustále útočia na našu psychiku a peňaženky. Prajem vám ničím nerušené sledovanie. Dočasne poverený premiér Eduard Heger oponuje kritike primátora Bratislavy Matúša Vala, že hlavné mesto príde najnovším rozhodnutím vlády o ďalších viac ako 14 miliónov eur. Primátor Valo vládnemu kabinetu vyčítal, že všetky príjmy z predaja elektrickej energie, ktorú mestský podnik OLO vyrobí využitím odpadu, budú nad úrovňou 100 eur za megawatt hodinu zdanené sadzbou 90%. Premiér Heger oponuje, že ak by štát platil Bratislave za výrobu elektriny 440 eur bez stropu a zároveň by jej dotoval cenu na úrovni 199 eur pri nákupe, tak rozdiel v cene by sa hradil z dlhu, teda museli by sa naň poskladať občania z celého Slovenska. Hlavné mesto má v správe 3 mosty ponad Dunaj. Podľa stavebno-technického stavu sú zaradené do 7 stupňov. Od jednotky bezchybný až po sedmičku havárijný. Na základe mimoriadnej dôkladnej prehliadky bol most SNP zaradený do kategórie 6, čo je veľmi zlý. Druhý, najstarší most Apollo je v stave 4, teda uspokojivý. Dôvodom je najmä vyskytujúca sa korózia niektorých oceľových častí, prevažne detailov v oblasti mostných ložísk. Starý most, druhý najmladší z dunajských mostov, bol zaradený do stupňa 2, čo znamená veľmi dobrý. V roku 2022 na Petržalské odstavné parkovisko na Kočankovej ulici dočasne putovali desiatky aut vodičov, ktorí parkovali v hrubom rozpore s pravidlami. A keďže nedisciplinovaných šoférov je v uliciach Petržalky stále viac než dosť, aj v tomto roku sa bude s týmito odťahmi pokračovať. Poriadok je pre Petržalku na prvom mieste a aktuálny plán počíta so mnoho častejšími odťahmi vo dne i v noci, vrátane víkendov a sviatkov. Podnety nielen na odstránenie vrakov môžete písať na adresu parkovanie@petržalka.sk. Počas výčinov počasia je niekedy najbezpečnejšie zostať doma. Silný vietor vyvrátil v Ružinove na ulici Ivana Horváta statný strom aj s koreňmi. Starosta Ružinova Martin Chren informoval, že v tej chvíli sa na mieste nik nenachádzal a tak sa našťastie nikomu nič nestalo. Nedaleko sa totiž nachádza aj gymnázium plné študentov. O strom, ktorý vyzeral byť na prvý pohľad zdravý, sa postarali pilčíci z ružinovského podniku. Mestská časť Bratislava Nové mesto vo svojich kultúrnych centrách začína s pravidelným nedeľným rodinným programom, ktorého súčasťou budú divadielka, čítačky kníh či tvorivé dielničky. Prvá rozprávková nedeľa v Novom meste bude už 5. februára v Stredisku kultúry na Vajnorskej. Deti zo sociálne znevýhodneného prostredia budú mať vstup zadarmo. O týždeň, v nedeľu 12. februára od 10. do 12. bude na zimnom štadióne Ondreja Nepelu karneval na ľade a 3. februárovú nedeľu môžu rodiny s deťmi v Stredisku kultúry na Vajnorskej stráviť predpoludnie s divadlom Fí a ich hrou Recept na leva. Činohra Slovenského národného divadla uvedie 4. februára premiéru inscenácie hry Jána Chalúbku Kocúrkovo, ktorú chce otvárať priestor na myslenie. Réžie slovenskej divadelnej klasiky sa ujal Rastislav Balek. Podpísal sa aj pod koncept a scenár predstavenia spolu s dramaturgom Petrom Pavlacom. Druhá bratislavská scéna, divadlo Pavla Orsága Viezdoslava, uviedla vo štvrtok premiéru autorskej inscenácie Fantomas. Ide o tretiu časť voľnej trilógie Generácia Z, z ktorej už diváci mohli vidieť tituly Sused, ktorého nechcem a Krása nevydaná. Polícia v bratislavskom Ružinove vyšetruje trestný čin ublíženia na zdraví v súbehu s trestným činom výtržníctva. Ešte v januári v nákupnom centre v časti food courtov na ulici Mlynské Nivy, kde známy páchateľ fyzicky napadol tínedžera tak, že k nemu pristúpil a udrel ho pesťou do oblasti tváre, čím mu spôsobil podľa lekárskej správy zlomeninu nosovej kosti. V súvislosti s vyšetrovaním tohto skutku sa polícia obracia na verejnosť so žiadosťou o identifikovanie muža na fotografiách. Akékoľvek informácie o jeho totožnosti môžete oznámiť na bezplatnom čísle polície 158.
Psovodi Bratislavského colného úradu si za minulý rok môžu pripísať hneď niekoľko úspechov. Pričinilo sa o to 8 služobných psov, ktorí pomáhali 5 psovodom pri záchytoch pašovaného tovaru. Ako ich práca vyzerá a aké skvelé výkony už majú za sebou, to uvidíte v nasledujúcej reportáži. S kamerou sme navštívili areál colného úradu na Viedenskej ceste, aby sme sa na vlastné oči presvedčili o šikovnosti nemeckých ako aj belgických ovčiakov. Pre colný úrad sú jednoznačne veľkým prínosom a ich činy hovoria za všetko. Psovodi colného úradu Bratislava majú za sebou úspešný minulý rok. Podarilo sa im zachytiť viac ako 30 000 kusov cigariet, 21 kg tabaku, takisto 5500 gramov marihuany a takisto aj 45 000 eur v hotovosti, ktorú ľudia, ktorí teda cestovali na územie Slovenska, snažili sa previesť cez hranice bez oznámenia colného úradu. V súčasnosti má Bratislavský colný úrad vo výkone 8 služobných psov, o ktorých sa stará 5 psovodov. Sú to väčšinou nemeckí, belgickí ovčiaci a využívajú ich na hraniciach s Rakúskom, s Maďarskom, pri mobilnom dohľade, pri colných kontrolách, takisto na letisku, na pošte, pri medzinárodnej preprave. Vo finančnej správe máme psíkov na vyhľadávanie rôznych komodít. Je to napríklad tabak, cigarety, drogy, omamné a psychotropné látky, potom bankovky, vyhľadávanie peňažnej hotovosti. Výcvik nie je vôbec jednoduchý a začína sa už od prvého roku života psa. Tieto psíky musia mať predpoklady na to, aby mohli slúžiť u nás. Musia mať takisto povahové vlastnosti, ale aj zdravotný stav, ktorý im to dovoluje vykonávať túto prácu, nakoľko táto práca je niekedy pre toho psíka aj ťažká, lebo pracuje vo výškach, na vagónoch, alebo na dodávkach, na kamiónoch, ale takisto musí mať aj po psychickej stránke ten psík byť vyzretý, pretože niekedy to hľadanie trvá aj pol hodinu. V našom prípade bola názorná ukážka vyhľadávania o čosi kratšia a o pár minút už belgický ovčiak Fenka Jenna našla to, čo potrebovala. Ako ste mohli vidieť, Jenna bola úspešná a taktiež odmenená a to všetko za odhalenie tohto kontrabandu. Pekná zbierka cigariet, čo poviete? Tých skrýši je veľa. Na východnej hranici viem, že tam to bolo či v podlahe, v autobuse, alebo v doskách. A ja osobne, čo som mal, tak to bolo v autobuse v schodoch, alebo v chladničke. Pašeráci sú teda vynachádzaví a takisto my musíme teda držať trend s touto dobou. Musíme my zlepšovať podmienky aj pre psovodov, aj výcvikové podmienky, snažiť sa teda zlepšovať tú našu prácu, aby sme teda zachytili tie trendy, ktoré v súčasnosti sú. Psovodi a ich psi sú pre colný úrad v Bratislave a konkrétne aj pre finančnú správu samozrejme veľmi osožní a preto im poprajeme ešte veľa úspechov do ďalších rokov. Nielen psovodom, ale aj ich štvornohým kolegom. Fenka Jenna a Patrik Murcina, Televízia Bratislava. Výhra v lotérii, dedičstvo, výstraha od polície či informácie z banky alebo pošty o tom, aby ste niečo vopred zaplatili, ak chcete predmetnú vec vôbec dostať. To bol len taký malý príklad tzv. Podvodníckych e-mailov, s ktorými sa žiaľ určite viacerí z vás stretávajú. Táto situácia sa neustále zhoršuje a aj u nás v Televízii Bratislava sme sa už stretli s podobnými pokusmi podvodníkov. A preto sme sa rozhodli, že vám pripomenieme túto stále aktuálnu tému, o ktorej budem hovoriť s odborníkom na túto problematiku a hovorcom Národného bezpečnostného úradu pánom Petrom Habarom. Vitajte u nás, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Habar, ako som už v úvode teraz spomínal, takéto podvodnícke praktiky sa žiaľ stále neustále množia. Všetko je to zväčša za účelom neoprávneného zisku od príjmateľa takéhoto e-mailu. Aké máte v súčasnosti dáta? Ak teda máte, a koľko takýchto útokov eviduje Národný bezpečnostný úrad? Rádovo sú to by sme mohli v obrovitánskom objeme hovoriť o obrovitánskych číslach, ale so štatistikami v tejto veci je vždy taký ten zásadnejší problém, že najčastejšie viete operovať najmä s tým, čo sa vám zistiť podarí, alebo vám to niekto nahlási.
Preto keď aj my zverejňujeme nejaké štatistiky napríklad v správe o kybernetickej bezpečnosti za uplynulý kalendárny rok, tak je to trošku problematické v tom, že nemáme úplne presné údaje o tom, že koľko takýchto e-mailov vám mohlo alebo nemohlo prísť, jednoducho niečo už vám takisto spracuje nejaký spamový filter v tom e-mailovom klientovi, takže nedá sa to vyjadriť presne číslami a dovolím si tvrdiť, že vždy, keď máme nejakú štatistiku, tak tie reálne čísla budú mnohonásobne vyššie. Predsa len, je tam nejaký nárast oproti obdobiu, ja neviem, 3 rokov dozadu? Pociťujete to? Alebo je to stagnácia? Bežne sa nás teraz pýtajú a v médiách, myslím si, že táto téma koluje vo všeobecnosti a nie len v súvislosti s podvodnými kampaňmi, že či sa na Slovensko teraz viac útočí, lebo máme predsa len vojenský konflikt v susednej krajine. Evidujeme nárast kybernetických bezpečnostných incidentov, ale neznamená to nevyhnutne, že je to väčší počet útokov, ale vo všeobecnosti aj organizácie na Slovensku sa zlepšujú v detekcii týchto útokov. Majú automatizované nástroje, majú lepšie vyškolený personál, sú viac pripravení na takéto situácie, čiže vám to exponenciálne narastie už len z toho dôvodu, že sa vám darí identifikovať tie incidenty, čo sa vám možno že v minulosti nemuselo úplne že vyskytnúť nejakom dátovom toku, že by ste niečo zachytili. Takže to sa teraz zlepšuje a tá detekcia zvyšuje prirodzene aj tie čísla v štatistikách. Za akými najčastejšími podvodníckymi e-mailami sa môžu užívateľia stretnúť v rámci teda posledného obdobia, respektíve ktoré sú tie také najnebezpečnejšie menovite? Myslím si, že najčastejšie, a to evidujete aj vy takisto z médií, sú phishingové kampane rôzneho druhu, keď sa v podstate aj nejaký útočník vydáva za inštitúciu a z titulu nejakej autority, čiže môže to byť nejaká pošta, banka alebo nejaký úrad v tomto prípade, nejaká silová zložka ako polícia a podobne, tak z tohto titulu sa snaží vymámiť od tej svojej obete nejaké osobné údaje, prípadne v tom horšom prípade aj platobné údaje, aby s nimi potom mohol ďalej narábať. Určite nás sledujú aj diváci, tí skôr narodení a možno nepoznajú všetky tie výrazy. Skúsme im približiť, čo to je ten phishing. Phishing sa je v podstate taký už, by som povedal, že ustálený výraz. Práve, že by som povedal, že tí skôr narodení už sa s týmto možno, že stretli aj trošku častejšie ako my, pretože sú najčastejšie cieľom takýchto kampaní. Niekedy je to vedome, niekedy to už je nejakým dielom sociálneho inžinierstva, to potom možno môžem vysvetliť neskôr, ale v zásade je to snaha toho útočníka alebo útočníkov schovať sa za nejakú identitu. V tom online priestore nesedíme takto oproti sebe, nevieme sa úplne že porozprávať, overiť si, že s kým mám tu v úvodzovkách česť. Takže presne za túto anonymitu v online priestore sa ten útočník dokáže ľahko schovať a na základe toho, na základe možno nejakej dôverčivosti vymámiť alebo teda získať tie údaje od svojej obete. Keď sme pri tej dôverčivosti, čo teda tým v prvom rade primárne sledujú títo v úvodzovkách zločinci? Aké sú ich záchytné body a ktoré informácie by sme im určite v prvom rade nemali poskytovať? Ja si dovolím tvrdiť, že takouto absolútne najväčšou, najčastejšou motiváciou sú jednoznačne peniaze. To je, myslím si, že keď už niekto riskuje z titulu toho, že podvod je trestným činom, to, že by mohol ísť do väzenia v prípade nejakej identifikácie políciou alebo tak, tak sa pravdepodobne snaží na úkor týchto obetí obohatiť finančne. Čiže táto motivácia, si dovolím tvrdiť, že je na 98% najčastejšou. A pokiaľ už ide priamo o tie dané útoky, v podstate sa to vždy môže pohybovať ako keby od tých maličkých, drobných ziskov nejakých osobných údajov až po tie platobné údaje, kde už sa dostávame do toho problému, že reálne sú ľudia, ktorí sú ochotní poskytnúť napríklad číslo svojej kreditnej alebo debetnej karty a tým, že tam nemajú možno nastavenú nejakú dvojfaktorovú autentifikáciu, tak sa jednoducho k tým finančným prostriedkom ľahšie ľudia dostanú. Ale čo sa týka tej dôverčivosti, pokiaľ ste sa pýtali na to, aj Národný bezpečnostný úrad sa vo všeobecnosti v komunikácii snaží zase nerobiť úplne paniku okolo všetkého, ale ja si dovolím tvrdiť, že minimálne v tom online priestore je taká tá zdravá nedôverčivosť, alebo že to možno taký, že zdravý rozum, ktorý máme ako keby od detstva nejakým spôsobom každý v nás zakotvený, je absolútne ten najlepší nástroj, pretože v podstate, keby ste si vy odo mňa na ulici vypýtali
300 eur len tak akože z ničoho, že mám zaplatiť, lebo niečo sa stalo, ja neviem, môjmu príbuznému, ktorého vy poznáte, ja vás nepoznám. No, dovolím si tvrdiť, že je vysoká pravdepodobnosť, že vám tých 300 eur nedám. Avšak presne, že tou hrou na city, cez ten online priestor, keď neviem, s kým v podstate komunikujem, sa dá v podstate aj z pozície toho útočníka dostať do tej polohy, že nájdem tu nejakú slabinu v tej svojej obeti a sú teda ľudia, ktorí bohužiaľ, a to vidíme, na obrovitánskych sumách zaplatia. To je práve tá situácia, že možno, že človek reálne očakáva nejaký e-mail každým dňom od banky alebo od polície a následne váha, či ten e-mail otvoriť, môže sa nejak proti tomu efektívne brániť. Viem, že sú rôzne teda spamové zabezpečenia, ale sú aj iné formy. No, pri oficiálnych e-mailoch, ktoré vám prídu z úradu, je veľmi nízka pravdepodobnosť, že ich spamový filter vyhodnotí ako spam. Mm-hmm. Samozrejme, imitovať napríklad e-mailovú adresu dnes už vôbec nie je náročné, to si viete fakt, že nájsť na to v podstate nejaké online nástroje. Okrem tej prirodzenej nedôverčivosti, o ktorej som v podstate hovoril aj v tej predošlej odpovedi, je absolútne najjednoduchšia cesta overiť si to. Každá banka má nejakú kontaktnú linku. Vaši známi, keď sa niekto vydáva napríklad za vášho otca, súrodenca, tetu, neviem koho, tak mám na nich telefónne číslo, zdvihnem telefón, zavolám, ahoj, posielal si mi takýto e-mail, naozaj potrebuješ peniaze, je tam nejaký problém. A keď zistíte na tej druhej strane tej linky, že no ja som ti neposielal, však ja e-mail aj nepoužívam, nebol som tam, mám 2 roky, už ani heslo neviem. Tak už to je pre vás hneď tá prvá základná výstraha, že aha, tu už ide o podvod. V tom kybernetickom priestore sa niekedy človek teda stráca a prestáva žiť ten reálny život. Je niekedy lenivý, ako ste povedali, dvihnúť ten telefón, ale určite sa to oplatí. Ak odosielateľ mailu pýta úhradu peňazí, aké znaky sú v prvom rade podozrivé, ktoré si treba všímať? Niekedy sú tie znaky absolútne komické. Ja som sa už stretol s príkladmi a myslím si, že napríklad aj keď sledujete či už naše komunikačné kanály alebo komunikačné kanály slovenskej polície, tak tam narazíte na také absurdnosti, že už len to by mala byť pre toho človeka veľmi taká, že taká tá žiarovka nad hlavou pomyselná, kde si povie, že veď toto nemohol napísať človek, že to mohol napísať niekto, kto ovláda slovenčinu a kto pracuje na nejakom slovenskom úrade, za ktorý sa vydáva alebo za ktorého predstaviteľa zamestnanca sa vydáva. Čiže ja najčastejšie hovorím, že tam sú často také, že by som povedal, že obrovské gramatické, štylistické chyby. Máte tam nelogické vetné väzby, oslovenie tam často chýba, alebo mávate podvodné kampane, ktoré sa realizujú e-mailom, ale sú podvodné kampane, ktoré sme zachytili a zachytávajú sa priebežne, ktoré sa realizujú telefonicky. Uh-huh. Niekto vám zavolá a takisto od vás niečo požaduje a tam je napríklad jedna z najlepších možných fóriem obrany spýtať sa, ako sa volám? Aha, toho dobrý chyták. Keď nevie vaše meno, tak akože, ako to, že vám volá nejaká autorita, nejaký úrad a nevie, s kým komunikuje, odkiaľ má to číslo, odkiaľ má na vás kontakt. A to sú absolútne bežné. Ja viem, že aj v tom online priestore už máte tie absurdnosti, čo sme aj v minulosti boli nejaký nigerijský princ, ktorý vám venuje dedičstvo v hodnote niekoľkých desiatok miliónov dolárov, povedzme, a stačí, keď mu pošlete nejakých 20 eur. Hej, ono v podstate niekedy sú aj tie sumy, napríklad za tie imitovania poštových služieb sú malé, to môžu byť 2-3 eurá. Ale vezmite si, že napríklad váš e-mail unikol v nejakej databáze a takýchto e-mailov sa rozošle 200 tisíc a naletí na to, čo je len, ja neviem, 5000 ľudí, tak už sa dostávate na celkom slušnú sumu peňazí. Predsa len, ak prijímateľ mailu naletí takýmto podvodníkom, čo robiť v prípade, že uvedie číslo svojej bankovej karty napríklad? Dá sa to dodatočne ešte nejak zvrátiť? Ono je to vždy taký súboj s časom. My samozrejme vždy odporúčame absolútne bezodkladne. S nikým sa o tom nerozprávať. Prvý telefonát musí ísť do banky. Prosím vás, stalo sa toto a toto, zablokujte mi kartu. Ej, tam oni väčšinou majú tiež aj nejakú formu, ako si vás dokážu overiť skrz vaše osobné údaje jedno s druhým. Takže toto je absolútne, aby nebola realizovaná cez tú kartu žiadna ďalšia platba, nejaký výber, nejaké nákupy, akékoľvek úkony alebo transakcie. No a potom je tá cesta už trošku trnistejšia, by som povedal, lebo
v zásade už tých možností máte trošku pomenej. Môžete sa samozrejme obrátiť na políciu, môžete nahlásiť tento kybernetický bezpečnostný incident aj na Národný bezpečnostný úrad, lenže tam už budú často, by som povedal, že dosť limitované možnosti, že sa ten prípad dá vyriešiť. Preto aj polícia a v podstate aj Národný bezpečnostný úrad vo všeobecnosti tlmočíme alebo sa snažíme komunikovať na ľudí presne tie preventívne prvky toho celého, lebo často už pri tom aj potenciálnom vyšetrovaní, toto vám neviem vyjadriť štatisticky, lebo tú policajnú štatistiku neovládam, ale dovolím si tvrdiť, že väčšina tých prípadov sa bohužiaľ skončí, takže sa celé to vyšetrovanie uzavrie bezvýsledne. Ak odhalíme takýto podvodnícky e-mail, ako s ním naložiť? Treba ho hneď vymazať alebo ho posunúť ďalej napríklad na Národný bezpečnostný úrad alebo na políciu? Čo s takým e-mailom? Drvivá väčšina takýchto e-mailov, to už za vás vyrieši váš e-mailový klient. Zaradí ho cez ten svoj spamový filter, samozrejme aj podľa nastavenia nejakých aktualizácií. To dokáže bez problémov dnes už vyhodnotiť. Samozrejme, už tie trošku sofistikovanejšie e-maily, ktoré boli napríklad naformulované metodami sociálneho inžinierstva, tak tam je to už trošku zložitejšie. Ale jednoducho, keď vy si, by som povedal, že vašim domácim vyšetrovaním zistíte, že no, veď v podstate nikto, nič takéto neočakávam, nič takéto som nikdy nekomunikoval, nič takéto som si neobjednal, neexistuje dôvod na to, aby som ja takéto niečo platil alebo niekomu uvádzal, tak to v podstate stačí vymazať. Ako tam je... Je dobré, my sme vždy akože nejakým spôsobom aj ľudí podporovali a hlavne teda organizácie alebo teda niektoré väčšie firmy a podniky aj v našej pôsobnosti, aby takéto veci nahlasovali, ale najmä keď už sa to dostane do takej roviny, že to je hromadnejšieho alebo masovejšieho charakteru, keď už z toho vyplýva nejaký trend. My najčastejšie akože o tých podvodných kampaniách vieme už dlho pred tým, ako sa vôbec objavia. Samozrejme, je to úplne prirodzená súčasť našej činnosti, avšak často sa veľmi ťažko dá určiť, akej intenzite to bude, kto, na koho to bude cielené a v podstate v akej forme to bude vykonané. Ešte jeden taký príklad za všetky v rýchlosti, v krátkosti času. Aj u nás v televízii Bratislava sa stalo, že sme do Všeobecnej univerzálnej pošty dostali oznámenie od polície, že prišlo to aj menovite na konkrétnych redaktorov aj do Všeobecnej pošty, že sme spáchali trestný čin, skutok. Čo s tým? Spáchali ste ho? Nespáchali, ale to už máte hneď zase smerovať to na tú políciu, prípadne preposlať im takýto e-mail a konfrontovať to nejakým spôsobom? Myslím si, že nie je zlý postup, ak budete kontaktovať políciu, že sa niekto vydáva za políciu. Je to myslím si, že aj pre políciu veľmi dobrá alebo možno že hodnotná informácia, možno nie v tej danej fáze, ale možno v nejakej neskoršej, či už fáze nejakého vyšetrovania alebo odhaľovania tohto druhu trestnej činnosti vo všeobecnosti. Ak ste si vedomi, že sa nič také nestalo, teraz nemyslím ten trestný čin, je to samozrejme absurdnosť, treba to nahlásiť na políciu. Vy máte presne nevýhodu v tom, že pracujete v podstate vo verejnej inštitúcii, vaše tváre sú známe, máte ich, ak sa nemýlim, aj na stránke televízie Bratislava. Presne, máte tam vaše mená, čiže už len ja ako amatérsky útočník by som si jednoducho vedel niečo o vašej identite vyhľadať, vedel by som vás konfrontovať s nejakými vecami, pretože máme o sebe veľmi veľa informácií zverejnených v online priestore, mnohí z nás teda by som povedal. Takže toto je relatívne jedna z tých jednoduchších metód, ako nastaviť ten útok. V každom prípade opatrnosti nikdy nie je dosť. Ja vám veľmi pekne ďakujem už za návštevu. Náš čas vypršal a želám ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia. Tak azda ste sa, milí diváci, poučili a dúfam, že si dôležité informácie aj o tom, ako sa brániť pred podvodníckymi e-mailami, uchováte nadlho v pamäti. Mojím hostom bol Peter Habara z Národného bezpečnostného úradu. Sme radi, že ste nás sledovali až do konca a pokiaľ ste prišli k obrazovkám až teraz, tak vedzte, že nielen tú dnešnú reláciu, ale aj všetky ostatné si môžete pozrieť znova kliknutím na našu web stránku, prípadne na Facebook či Instagram. No a ako vždy, radi privítame všetky vaše postrehy a námety na dole uvedenej e-mailovej adrese. Majte ešte pekný zvyšok dňa a prežite pokojný víkend. Dovidenia.